Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. V tomto videu sme opticky už v lese, ale v skutočnosti sme ešte stále vo väzení. Žalare Kitgatu mohli skončiť iba takto v ohni. Použij výbušné nálože na zničenie brány a unikni z väzenia. Argumenty, základná syntax reťazce. Not a problem. Vyhoď do povetria bránu, ujdi. Na miesto stavania plotov použijeme ohnivé pasce. Príkaz alebo metóda bude rovnaká ako pri plotoch. Metóda build xy. Súradnice prvej pasce 35 35. Ohnivá pasca. Súradnice druhej ohnivej pasce 35 29. Takže máme objekt hrdinu, metódu postav na xy, medzi objektom a metódou sa používa bodka, v zátvorke sú argumenty tej metódy. Čo sa má postaviť? Kde sa to má postaviť? Stĺpec, riadok. No, potom radšej cúvneme. Dáme tomu na toto miesto 10.31. No a po výbuchu sa presunieme do lesa 64.30. Táto metóda choď xy sa používa podobne ako metóda postav. Len tu nemáme ten reťazec, ale len súradnice. Opäť je to stĺpec a riadok. Hotovo. Naša prvá lesná úloha skončila tak, ako mala, úspechom. Postavili sme ohnivé pasce a použili sme metódu na pohyb, kde sme neudávali smer vpravo, vľavo, hore, dole, ale súradnice stĺpca a riadku.